Viedli sme 1-0, bolo to nádherné, ale musíme povedať, že rovnako ako na Pražskej Letnej 1. apríla sme sa z tesného náskoku tešili iba 8 minút. O chvíľu príde moment, po ktorom skóroval do siete Jána Muchu Daniel Pudil. Musíme skonštatovať, že pri tom inkasovanom góle, pri tom prvom góle sa tam Pudil ocitol absolútne sám. Teraz to uvidíme, kde nastala chyba v našej defenzíve. Tak prvá chyba bola tá vlastne, že tam Necit vlastne prešiel cez dvoch hráčov v strede pola a vtedy došlo k situácii vlastne, že hráči boli 1 na 1 vzadu a tým pádom zhustili priestor, lebo tam naozaj bolo tých Čechov veľmi veľa a myslím, že Steiner dával tú prihrávku, veľmi dlho mal čas a videl toho hráča. Baroš veľmi dobre odťahol toho posledného nášho hráča, išiel vlastne do offsideu, aj keď vedel, že loptu nedostane on, ale aspoň stiahol celú tú obranu na seba a tam už to zakončenie bolo vlastne najľahšie z tej celej akcie. Česi ako keby sa prebrali po odchode Jána Kollera z ihriska. Tu je moment zo 72. minúty. Nevidíme síce faul na Rada Zabavníka, ktorý sa ocitol nečakane v pokutovom území a vypýtal si penáltu. Bezpečne ju premenil Marek Hamšík, potom však dostal žltú kartu pri tom svojom vehementnom tešení sa a o pár sekúnd neskôr aj červenú a to môžeme označiť za zlomový moment záveru stretnutia. Určite, odplynulo to za posledných 15 minút určite a myslím, že tento gól by asi tak ľahko nepadol, ako padol. 10 minút pred koncom takýmto spôsobom skóroval Milan Baroš, ktorý dokázal, že Ján Koller sa v dnešnom stretnutí nevedel presadiť. On i hneď po svojom príchode na ihrisko